Priatelia, zdravím vás. Takto, dneska ideme robiť jeden náhrobný kameň. Lenže je tam taká vec proste, že je tam vosk zo sviečok, je to strašne masné. Poďte sa pozrieť a ukážem, jak to vyzerá. Poďte sa. Pozrite sa na toto. Toto je vosk vlastne, ktorý je veľmi ťažko von a my na to niečo skúsime dať. Takže na tú škvrnu si najprv nanesieme vodu, aby to bolo vlhké. Nemôže ísť na suché vlastne chémia nikdy. Takto. No a teraz poďte. Máme tu chémiu. Máme tu chémiu teraz so štecom, ju budeme rozotierať so štecom. Poďte. A teraz chvíľku počkáme a potom to opláchneme. Necháme, nech tá chémia začne pôsobiť a potom to opláchneme. Uvidíme, aký bude výsledok. Kapčo. No dobre, poďte, ideme na to, ideme pozrieť, aký bude ten výsledok. Dobre? Poďte. Na to. Takže ako vidíte, tak vosk išiel dole a už teraz vlastne môžeme sa už pustiť vlastne do samotného čistenia, ktoré bude tak vlastne, že dávame chémiu a budeme to hĺbkovo čistiť. Ideme na to.